To je druhý deň po maratónu. Dneska sme si to dali 2 km rozbeh a 7x2000 metrov do thresholdu, čiže u mňa do 180 tepov. Vidíme sa po tréningu. Takže asi polovici tréningu. Predo mnou 5. úsek. Máme zatiaľ OK. Tempo držíme stabilne okolo 4.26, 4.27 do tých 180 tepov. Zatiaľ ok, ale dáme si už gel, lebo ten posledný úsek tam stvrdnem ako betón, takže čaute teda, vidíme sa v cieli. Čaute, tak máme to za sebou 7 úsekov 2-kilometrových tempe okolo 4.25, posledný už 4.40, ale držali sme to do tých 180 tepov. No a teraz už len nejaké 2 km si dáme regečko a polmaratónik za nami. Zajtra pokračujeme 3. dňom, vidíme sa zajtra.